si išiel hore, mal by si ísť aj dole. Výborne. A toto je klasika klasická. Ja som zbadal toto auto na vstupe, ja som ho rovno nasmeroval na to Leščenkárske parkovisko, mne sa totiž strašne páči tento nápad. Ahoj, ja som Gusto, ty si? Tomáš. Tomáš, odkiaľ si prišiel? Trica. Banská, hej? Čo to je za auto? Skrátke popíš, ako si k nemu došiel, prečo práve takéto auto? Som veteránista, klasické vozy. Máš toho viacej? Samozrejme. Čo máš ešte? Škodu, Felici, Cabriolet, Spartak a ešte ďalšiu. Staré Škodovky, hej? Staré Škodovky, no. A čo s týmto? S týmto bežné vozenie do roboty, potreboval som nech to tak vyzerá, robím do lakírnika, tak nechcel som sa na tej vozy. Čiže za relatívne málo peňazí s využitím vlastného umu si vytvoril vlastne také štýlové auto na každý deň. No, za málo času a za málo peňazí, rýchlo som to spravil. Áno, rýchlo priznávaš teda? Urobil si taký pit-by ride slovenský? Bolo to na rýchlo dosť, lebo chystám sa do ďalšej, na ktorú si dávam viacej času, toto je na predaj. To bude 1000, hej, zase? Zase 1000. Jasné. Vidíš, že to je staršia verzia ešte s tým gulatým oknom zadným. Aký je to ročník? 68. 68. Čo si robil všetko? Ty si vyváral karosériu, predpokladám? Karoséria vyvarená, neviem, motor 120-kový, náprava znížená, všetko pôvodné väčšinou. Znižovalo sa akým spôsobom? Prezrať. Ako ešte? Ako sa znižovalo, akým spôsobom? Rezalo sa? Dal som to jednému pánovi, ktorý sa mi na to pozrel, ja som není technický typ. Ktorý sa na to pozrel, znížil to. To bol Copperfield, jasné. Poznáme také typy. Čo to za gumy s tým bielým pruhom? Je to vec, ktorá sa často nevidí a na klasické auta je to výborné. To len násada taký len, čo dostať kúpiť medzi dietka a gumu. Aha, čiže je úplne taký v podstate fake skoro. Rány sa to dáva. Jasné. Ty plánuješ v tom prípade asi už len nejaký predaj, hej? Už len predaj, ak chystám sa do ďalšej, ktorá už rok čaká vyvarená, už len nastriekať. Na svoje není čas. Jasné, poznám to. Dobre, je niečo, čo by si chcel špeciálne upozorniť? Mne sa hrozne páči, že vidíte si tá záhradka, ktorá je na prísavkách. Tu má také, napokon také dve oporné nejaké podpery. To je štýlo, ako to je nejaká dobová vec, alebo kde si to vlastne vzal, jak si k tomu prišiel? Všetko je to dobová vec, ale čo môžem upozorniť, tak radiaca páka, tak má teplomer. Radiaca páka má, ježiš, tak toto je Tuzex normálne. Radiaca páka má teplomer vzduchu. To je neuveriteľné, to už dneska nenájdete. Predpokladám, že ani to AMGčko nové, čo stojí tam vzadu čierne, takéto niečo nemá, takúto vymoženosť. To si komunisti dopriali. Dobre, ja ti ďakujem. Ahoj, maj sa pekne, opatrne dolu. Tak to je krásny kus histórie. A teraz dostávame pri tej istej značke, len sa posunieme zhruba o 20 rokov do